Áno, baba je pekný kopec, som tu síce prvýkrát za život. Nie zlé preteky, nie zlý kopec, akurát ešte stále si to tak dobre nepamätám tú trať, takže je to kúsok náročnejšie pre mňa, ale myslím, že zajtra to bude kúsok lepšie. Trieda 5B, Michal Krížo. Osobný rekord, áno. Vlastne za celý víkend teraz sa mi podarilo poslednú jazdu mať rekord 13. V podstate asi som dal aj Bohuša, lebo u mňa v skupine teraz momentálne Peťo Hrebiček odpadol, tak som sám, čiže v medzinárodných majstrovstvách sa tam bijeme o stotiny s Bohušom, tak vyzerá to tak, že asi som ho dal, tak som spokojný, úplne trať super, všetko dobre. Som rád, ďakujem.